akrobácie. Toto je kozí cirkus. Mé, mé, mé. Mama doma nie je. A čo kotrmelce? Mé. A robili kotrmelce aj stojky, aj hviezdy a skákali po posteliach aj po poličkách a dobre vystrájali. Ahojte kamaráti. Posílam vám veľa, veľa síl a veľa, veľa radosti, aby ste boli čím skôr zdraví a boli späť so svojimi rodinami a kamarátmi.